Ahojte, vaskí ugandi, ja som londýnsky vaskí ugand. Chcem iba v krátkosti zareagovať na video od Martina Daňa. Live Martin Daňo o kríze v politike a nových stranách. Toto preboha, však toto je čistý debilizmus. Toto je čistý debilizmus. Ja sa pýtam, na čo nám je toľko politických strán? Na čo nám je toľko politických strán? Však to je... Však to... Človek... Proste nemusí byť ani nejaký... Ja neviem... poslanec alebo minister. Ale stačí sa zamyslieť normálnym selským rozumom. A každému proste dôjde, že tieto politické strany sú vytvorené jednoducho preto, aby politici a... aby politici a poslanci mohli viac kradnúť. Aby už načisto mali pod palcom celý slovenský národ, ty vole. Tu o nič iné nejde. Ide iba o to, že jednoducho, aby viac mohli kradnúť politici. Tu o nič iné nejde. Pretože nie je normálne, že je tu toľko politických strán, ja neviem presne koľko ich je a pravdu povediac ani ma to nezaujíma. Pretože podľa mňa by bol najlepší systém taký, keby bola jedna, maximálne dve politické strany, maximálne dve, ktoré by dodržiavali zákon. A nie 50 politických strán a... ktoré by si dohadzovali kšefty s určitými finančnými skupinami a firmami. Tak toto vidím ja. S prepáčením, na akú piču, keď mám takto presne, ako to cítim povedať, je nám toľko politických strán. Však toto je do očí bijúce, že politici... a zakladajú ďalšie strany z toho dôvodu, aby mohli viac kradnúť, aby viac mohli vlastne nám, normálnym bežným občanom, znepríjemňovať život a jednoducho tento fašistický režim nemá konce kraja, ty vole. Tento fašistický režim nemá konca kraja. Ľudia. Ešte ďalšia otázka. Nedávno som videl jedno video, ktoré vám chcem potom ukázať, keď budem mať čas, asi niekedy na budúci týždeň, kde poľnohospodár rozprával o skutočnom stave slovenského poľnohospodárstva. A viete o tom, že Jan Fígel, ja osobne proti nemu ako proti človeku i nič nemám. Len proste to, čo ja vlastne vidím v správach, tak mám o tom utvorený svoj názor. A podľa toho, čo viem ja, tak on podpísal vlastne, vtedy, keď vyjednal náš vstup, pretože on bol vyjednávač pre Slovensko pre vstup do Európskej únie, tak on vyjednal vlastne toho, že slovenskí poľnohospodári nebudú dostávať žiadne dotácie z EÚ do roku 2023. Do roku 2023. Dneska máme rok 2017. Naše poľnohospodárstvo je v troskách. Naši poľnohospodári žijú iba z drobných odrobiniek. A štát, namiesto toho, aby im pomáhal, tak mi nepomáha, pretože Jan Fígel, podľa toho, čo viem ja ho neodsudzujem, ale podľa toho, čo viem ja, aké vedomosti mám o tejto správe ja, tak on skrátka vyjednal
vstup Slovenska do EÚ, ale pod tou podmienkou, že slovenskí poľnohospodári nebudú dostávať dotácie z EÚ do roku 2023. Tak ako potom, na čo sme do tej EÚ vstúpili? Ja sa pýtam, na čo sme do tej Európskej únie vstúpili? Však toto není normálne pre Boha. Ešte za komunistov všetko fungovalo. Ľudia na komunistov nadávali. A pozrite sa, kde sme dneska. Česko rozkradnuté, proste. Česko je rozkradnuté. Rozpredané sú firmy. Škodovka v Česku už ani nie je česká. To je nemecká firma. A napríklad Tatra, takisto to už nie je česká fabrika, to už vlastne ja tuším Američania. A takto by sa dalo pokračovať ďalej a ďalej. A Slovensko to už duplom. My sme stratili svoju sebestačnosť. My sme stratili kompletne vlastne všetko, čo sme mali, čo naši ľudia, naši prarodičia a starí rodičia vybudovali ho holivými rukami. Takže tu treba urobiť rázny koniec tomuto fašistickému režimu. A jednoducho tá revolúcia bude najrozumnejším riešením. Ja proti našim politikom ako osobám nemám nič. Ja pozerám proste na to, čo oni robia, na ich prácu. Ja ani na nich nenadávam, pretože by to bolo pod môj úroveň, ale nadávam na to, čo oni robia. Na ich prácu. A nedovolím, aby ďalšie generácie trpeli ešte viac, než trpíme my, pretože do toho skrátka smeruje. Ja ani nechcem myslieť na to, čo bude v roku 2023 s našim poľnohospodárstvom, keď jednoducho už teraz je naše poľnohospodárstvo v troskách. Ja ani radšej na to nechcem myslieť. Ja pevne dúfam, že do tej doby už bude nastolený nový režim, a to vystúpenie z EÚ a vznik Československa. Pretože z tohto sa inak jednoducho dostať nedá. Najlepšie by bolo podľa môjho názoru, podľa môjho myslenia, naozaj vystúpiť z EÚ a obnoviť Československo. A myslím si, že by to bolo najlepšie urobiť tak, aby boli dve hlavné mestá. Alebo aby sa to skrátka striedalo, že jeden rok napríklad Bratislava, a jeden rok Praha, jeden rok Bratislava, jeden rok Praha. Skrátka, aby ľudia nemali pocit, že sú o niečo ukrátení. Proste nejakým takým normálnym štýlom a urobiť určitú dohodu, aby jednoducho ľudia nemali pocit, či už na Slovensku alebo v Česku, že sú o niečo ukrátení. Ideálne by bolo podľa mňa, keby bolo z časti, alebo ako by som to povedal, skrátka, aby boli dve hlavné mestá. Podľa mňa by to bolo ideálne. A založenie Československa je pre nás potrebné, pretože my by sme inak stratili ten štátny dlh, aj Česi, aj Slováci. A de facto
Treba si uvedomiť ešte jednu jedinú vec. Nikto iný nemá takúto výhodu, ako máme my, Česi a Slováci. Pretože nikto nám nemôže brániť v tom, aby sme sa znovu spojili a obnovili Československo. Poliaci s kým sa budú spájať? Maďari s kým sa budú spájať? S nikým. Rakúšania s kým? S nikým. Takže my máme jednu obrovskú výhodu, že sa môžeme spojiť a že by sme stratili štátny dlh, do ktorého my by sme boli vtiahnutí. A mali by sme to aj urobiť, podľa môjho názoru. Ja som za, aby sa Československo obnovilo. A jednoducho boli by sme si pánmi vo svojom vlastnom štáte, my. Nikto by nám nerozkazoval, nikto z Bruselu by nám jednoducho nepanoval. Som za, aby Československo bolo obnovené a jednoducho podľa môjho názoru by bolo dobré alebo najlepšie, aby trebárs určitú časovú dobu bol hlavným mestom Praha a určitý časový úsek Bratislava, alebo aby boli dve hlavné mesta. Kvôli tomu, aby jednoducho ľudia nemali pocit, že sú o niečo ukrátení. Ale to by sa, to, ja si myslím, že by to aj šlo, že by sa to dalo zorganizovať, pokiaľ bude vo vláde a pokiaľ by sme mali normálnych politikov, svedomitých a ja si myslím, že by sa to dalo zorganizovať a že to vôbec nie je zlý nápad. Mali by sme vlastný štát, spoločný vlastný štát. Zbavili by sme sa dlhov, za ktoré my nemôžeme, ako obyčajní občania. A vybudovali by sme späť náš stratený priemysel a poľnohospodárstvo by sme dostali do pôvodného stavu. Z tých peňazí poľnohospodárstvo by sme dostali do pôvodného stavu z tých peňazí, ktoré by išli na splácanie toho. Teda takto by som to, ako by som to povedal. Slovensko tento štátny dlh spláca. Aj Česko takisto. A namiesto splácania tohto dlhu, ktoré by pôvodne išli na ten, namiesto peňazí, ktoré by išli na splácanie toho štátneho dlhu, tak tie peniaze by sa teoreticky dali využiť na, ako to povedať, vybudovanie nášho poľnohospodárstva. Aby sme skrátka dostali naše poľnohospodárstvo na nohy. Tak toto vidím ja. A myslím si, že to vôbec nie je zlý nápad. A určite rozhodne to stojí za zamyslenie. Ja viem, možno, že budete na mňa nadávať, že som blbec, že čo ma to napadlo. Kľudne, nadávajte, ale myslím si, že každý má právo si povedať svoj názor. A ja hovorím, že je potrebné obnoviť Československo kvôli strate nášho dlhu, do ktorého sme boli my vtiahnutí. Ale s tým, že by boli dve hlavné mestá, ktoré by medzi sebou spolupracovali, alebo napríklad, bola Praha určité časové obdobie hlavné mesto a určité časové obdobie zase Bratislava
aby sa to skrátka striedalo kvôli tomu, aby ľudia nemali pocit, že sú o niečo ukrátení. Tak. Všetko sa dá. Všetko sa dá. Aj skrátka vystúpenie z EU sa dá zorganizovať, aj postavenie Československa na nohy sa dá zorganizovať. Len na to potrebuje mať normálnych, svedomitých a úprimných politikov, ktorých bohužiaľ nemáme. Tak toto vidím ja a myslím si, že je to správny názor. Pouvažujte o tom, čo som vám teraz rozprával. A pretože toto je jednoducho vážna téma. Vážna téma. Majte sa zďa krásne. A samozrejme chystám pre vás ten film ešte ohľadom Freddieho Mercuryho. To bude dokončenie tejto témy. A potom prejdeme na vážnejšiu tému. A samozrejme sa chystám ešte budúci týždeň aj do Hyde Parku. Takže bude zase nejaké dobré video z Hyde Parku z Londýna. Tak sa máte na čo tešiť. Majte sa krásne.